By som sa chcela spýtať, máte tu niečo? Krásne veci. Som sa chcela spýtať, či tu máte niečo pre malé deti. Viete, som ich veľmi dobrá fanúšička a mám ich aj rada. Jasné, že máme. Napríklad tieto klobúky. A čo robia k tomu? No, vlastne oni hneď zaspia. To by som rada potrebovala. Koľko stojí jedno? 1,50 litre z pečákov. Tak poprosím tieto dva. Dobre, nech sa páči a poprosím si 100 litre z pečákov. Nech sa páči. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem aj ja. Môj dobročinný úsmev a prízvuk, že tomu niekto uveril. Ten konárik, čo tu robí? Kto vie, kde to bola? Nevieš? Neviem. Tak mi už niečo predveď, mašlička. No tak fajn, už idem. Dokážem iba toto. Nič iné. Wow, to je superové. Kým mašlička svoje tričky ukazovala Linde, Linda spozornila. Zlá mačka sa jej prihovorila o kamarátstve, že by sa s ňou chcela kamarátiť. Prepáč mi to, že som bola na teba taká zlá, vieš. Prepáč, fakt, je mi to ľúto. A už sa nebudem povyšovať. A chcem sa s tebou hrať, lebo ty si taká milá, keď vidím, aký ste... Nie, ja nepočúvam žiadne klamstvá. Viem o tebe všetko, dokonca aj včielka Mája ťa ide vyhodiť. Všetko nám to už povedala, takže mizaj preč. Prosím. Dobre, odpúšťam. Ešte niečo? Chcem ti dať darček. Tak daj. Len to ti chcem povedať, že som ťa mala rada. A keď ste ma teraz vyhodili z toho, budem na teba myslieť celý deň. A ten darček? To je darček, že som sa stala dobrou a ty ma nemáš rada. Ale inakšie mám pre teba jeden darček. A to je, aby si ho obliekla, lebo ak ho neoblečieš, ja budem smutná a... Uvidím, ako sa mi bude páčiť. Keď si Linda obliekla ten darček, teda menší klobúk, zakrútila sa jej hlava. Jej, ten je ale pekný. Ale krúti sa mi hlava. Že si tomu uveril. A teraz nechla mi záť. Poďte rýchlo. Čo sa ti stalo? Čo? Rýchlo ju dajte na moju sedačku. Nevadí, že tam bude niekto iný. Dajte jej to tu dole, to jej dala zlá Mica. Je ti lepšie. Čo sa ti stalo? Nechcela som na chvíľku odpadol. Čo teraz? Čo máme robiť? Prečo plačeš? Ja som jej naletela. Neboj, mačka. Linda. Mám nápad. Odteraz nikdy nebudeme myslieť na tú zlú mačku. A nikdy jej nenaletíme. Presne tak. Nikdy viac. A toto je to poučenie z tohto života. Nikdy never ľuďom. Ja sa chcem opýtať. Nemohla by byť, prepáč, mašlička, Linda, naša vodkyňa? Ale mohla. Kľudne. Ale chcem to dopovedať. Nikdy never ľuďom, ktorí ťa raz oklamú, alebo raz ťa podvedú, ale druhú šancu. Veľa ľudí dáva druhú šancu, ale nemá to tak byť. Pretože druhá šanca sa slúži iba vtedy, keď to je prípad, ktorý sa nevylučuje.
Jupi, som vaša vodkyňa. Dobre, takže, deti, zahájiť pozície. To som nemal urobiť. Určite teraz nám bude asi rozkazovať, že máme toto urobiť a toto. A zábava, party, žúr, môžeme začať. Poďme na to. Everybody jumps and dan, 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 dan. Everybody jumps and dan, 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 dan. Čo sa tu robí? Pardon. Ale môžete pokračovať. Super. Tam, tam, tam. Boy fun. Tam, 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 tam. Koniec dielu 5. časť. Detský domov.